Ďalšia téma, ktorú si preberieme, sú zmeny skupenstva látok a ich premeny. Medzi najčastejšie zmeny skupenstiev patrí topenie, tuhnutie, vyparovanie a vár. Topenie prebieha v podstate vtedy, keď látka príjme určité teplo a mení sa na kvapalnú. Čiže keď látka príjme určitú energiu, začne sa tie častice sa začnú zohrievať, narážajú do kryštalickej mriežky daného telesa a vtedy vystupuje na povrch v podstate kvapalina. Áno, tie častice sa dostávajú na povrch. Podmienkou, jednou teda z tých podmienok, aby to topenie nastalo, je to, že musia dosiahnuť teplotu topenia. Teplota topenia je u každej látky iná. U kryštalických je iná, u amorfných je takisto iná. Keď však teleso zmení na kvapalinu, príjme merné skupenské teplo. Merné skupenské teplo topenia označujeme malým písmenom LT a vyjadríme ho v podstate ako teplota topenia s podielom hmotnosti. Čiže čím je väčšia hmotnosť telesa, tým v podstate dlhšie trvá, kým sa teleso roztopí. Tu máme aj graf, ktorý nám to graficky nejakým spôsobom zobrazuje. Čiže v bode 1 máme teda vypočtené príjma teleso teplo. V bod 2 vidíme, že teda teplota už prestala rásť, je konštantná. Teplota nerastie stále, pretože naberá tú teplotu, ale už teplota nerastie, pretože sa spotrebováva tá energia, ale respektíve to teplo sa spotrebováva na bod číslo 3, a to je Q2 m krát C krát delta T, kde v podstate nám hovorí, že tá látka sa už premenila, pevná látka sa premenila na kvapalinu. Tuhnutie. K tuhnutiu len veľmi, veľmi stručne. Je to v podstate opačný dej topenia. Je to opak topenia. Čiže keby sme tu začali látku ochladzovať, tak tu už je úplne tuhá. Všetky látky teda majú špecifické teploty topenia a tuhnutia. Kryštalické látky majú približne presne danú teplotu topenia aj tuhnutia. Ja neviem, cín sa napríklad topí alebo aj tuhne pri 300 stupňoch Celzia, kdežto amorfné látky, ako je napríklad vosk, sklo alebo iné, sa netopia presne. Sviečka sa začne topiť pri rôznych teplotách, povedzme v rozmedzi 60 až 70 alebo 80 stupňoch. Takisto je to aj s tým tuhnutím. Ďalším dejom, alebo ďalšou premenou, je vyparovanie. Vyparovanie je v podstate dej, kde sa kvapalina mení na paru. Čiže prebieha vždy na celom povrchu kvapaliny a prebieha za akýchkoľvek podmienok. Teda vždy tam musí byť nejaká teplota rozdielna. Kvapalina má rozdielnú teplotu, vzduch má rozdielnú teplotu. Čím je väčšia teplota vzduchu, tak tým ten dej prebieha rýchlejšie. Takisto pri premene je potrebné získať nejaké merné skupenské teplo vyparovania, ktoré označujeme L s indexom V a je to v podstate ako skupenské teplo vyparovania a hmotnosť. Vár. Dostavíme sa k varu. Vár v podstate je veľmi špecifické premena. Prebieha v celom objeme, nielen na povrchu ako vyparovanie. Tedy v podstate var nastáva vtedy, keď vychádzajú bublinky pary, ktoré sa v podstate pôsobením toho tepla, tej energie, začínajú posúvať vyššie až na povrch. Ak to všetko začne bublať, a vtedy môžeme povedať, že áno, var alebo voda kvapalina dosiahla teplotu varu. Tá teplota varu je pre každú kvapalinu rôzna. Teplota varu, teda okrem kvapaliny alebo okrem hustoty, záleží aj od objemu, výšky a tlaku. Platí tu, že merné skupenské teplo vyparovania sa rovná mernému skupenskému teplu varu.